Pár dní dozadu som sa dozvedel, že okrem dvoch reťazcov, ktoré sú už etablované v Žarnovici, má záujem aj o etablovanie aj iný veľký reťazec. Čo je na tom pravdy a teda ak, tak kedy a kde a tak ďalej? Áno, je to pravda, pretože navštívili ma zástupcovia toho reťazca, o ktorom sa bavíme a neviem robiť tajnosti, však ja som osoba a verejná, verejný činiteľ, takže boli tu zástupcovia z reťazca z Lidl. A to je ten reťazec, ktorý tiež bol tu mnohokrát spomínaný, ale tak, keď si tí ľudia ako vyberali, hej, že nebol tu ešte žiaden a dnes teda sa už hlási taký tretí veľký reťazec. Ale nesmiem opomenúť, že tu sú vlastne 4 reťazce, pretože aj jednota patrí medzi reťazce. Obchodné a pomerne silné, má veľkú mieru trhu obsadenú, ale vrátim sa k tomu, áno, je to Lidl, ktorý prejavil záujem. V minulosti už taktiež sa snažil o nejaké aktivity, ale neviem z akých dôvodov, ja sa nevyznám ani nerozumiem ich nejakej obchodnej politike, ale čo viem, tak viem, že prichádzajú vždy tieto reťazce a veľké obchodné reťazce prichádzajú tam, kde sa dvíha životná úroveň a kde je pomerne vyššia kúpyschopnosť obyvateľstva. Pretože tam, kde nie je záujem, alebo teda kde by proste neboli schopní zarábať, tak tam neprídu. Tak to chcem len na margo toho povedať, že až niekto hovorí, že Žarnovica niekde zastala. No Žarnovica nezastala. Žarnovica nezastala, našťastie. Žarnovica stále ide dopredu. A ich záujem je taký, že majú vytipované 3 lokality v Žarnovici a teraz teda navštívili ma tak oficiálne s tým, aby si nejakým spôsobom uzrejmili, či tieto 3 lokality spĺňajú nejaké kritériá, respektíve či by to bolo v súlade s územným plánom. Tak všetky 3 lokality, alebo teda 3 miesta spĺňajú tie kritériá, ktoré momentálne v platnom územnom pláne sú dané pre tieto lokality. Takže môže tam byť takéto zariadenie vybudované. Môžeme s tým povedať aj kde? Tie 3 no, lokality? No to ja ako neviem, to by som chcel, to je už nejaký know-how, pretože to už bude verejný rozhovor a to by som to, že som ich už spomenul, tak asi tiež nebudú veľmi nadšení, ale tie 3 lokality sú, poviem to tak jedna lokalita je na vjazde do Žarnovice. Z ktorej strany? Od Bratislavy. Uh-huh. Druhá lokalita je tak v strede Žarnovice. A tretia lokalita je tak trošku na tej opačnej strane, teda ako sa vychádza. Niekde tam v priestore oproti Preglejky bývalej. Potom zase tu je to niekde okolo toho centra, ako je motel. A potom tá na kraji, to je tá križovatka tam, kde jednoducho sa odbáča už na Banskú Štiavnicu, takže to sú tri také miesta, ktoré oni primárne by vnímali ako veľmi zaujímavé. A je to už na nich, ako sa rozhodnú, ako si dojednajú podmienky. Takže ja som len rád, že znovu budú aj tí, ktorí boli nešťastní z toho, že tu je Billa, že tu je Tesco, lebo tu není Lidl, tak bude tu už aj Lidl. Pretože oni deklarovali záujem, že pokiaľ sa nič zvláštne neudeje, takže by to chceli mať pripravené tak, aby mohli administratívne začať s nejakou výstavbou už v priebehu tohto roka. Takže pravdepodobne sú rozhodnutí podľa toho, čo ten zástupca firmy Lidl mal zadanie teda od centrály nejaké, alebo neviem, kde rozhodujú o tých rozhodujúcich akvizíciách, ale takto to deklaroval, že chcú veľmi rýchle, že už okolo toho trošku dávnejšie chodia. Je pravdou, že on chcel sa so mnou stretnúť už skôr, ale nejak sme sa nevedeli zladiť, bo on teda nemal ten čas, keď ja som mal a podobne. Takže toto je taká novinka, takže tým, ktorým chýbal Lidl, bude tu aj Lidl. A aký veľký bude to z tých najmenších predajní, také ako bolo na Novej Bani, alebo ako je teraz na Novej Bani? Ja si myslím, že ja predpokladám, že asi také nejaké veľkosti.
ako je tam. Ja vôbec neviem, pravdepodobne, že to bude asi záležia od toho, akú lokalitu teda sa im podarí získať, alebo teda do ktorej sa rozhodnú ísť. Hej? Pretože oni... Územnú. Hej. Áno, oni teda mapujú, teda samozrejme nejaké cenové ponuky, ktoré by tam boli, alebo teda nejaké cenové relácie, ktoré by pre nich boli relevantné a podľa toho, asi aký veľký priestor získajú, tak podľa toho by išli aj s veľkosťou predajne. Pretože tá predajňa je vždy samotná predajná plocha je priamo úmerná ešte aj tej nejakej statickej doprave, tomu parkovaniu, hej. Takže asi toto ich bude nejakým spôsobom limitovať, pretože povedal, že ten záujem je eminentný zo strany Lidlu, aby sa etablovala v Žarnovici. Takže až niekto hovorí, že Žarnovica je nejaká diera, tak asi v Lidli si to nemyslia. A to sú ľudia, ktorí veľmi dobre vedia, kde sa im vyplatí to euro investovať. No ale tak to, keď si človek niekedy vypočuje názory niektorých ľudí, tak až žasne. Pritom vôbec sa nedržíme tak ako pri zemi, že aký sme veľkí, že čo dokážeme absorbovať, čo dokáže fungovať, lebo niektoré tie predstavy, čo máme tu všetko postaviť, od plavárne, neviem kde, Žiar má problém s prevádzkou svoju plavárne, neviem koľko celkových miest asi má v Banskobystrickom kraji, neviem, či nie sú tri tie plavárne mestské. No a my teda oproti tým veľkým mestám sme fakt 5, 6, možno 10 krát násobne menší, ale určite by sme pre toho jedného plávajúceho tú plaváreň uživili. Takže ja som chodil na plaváreň do Žiaru, pamätám si to, keď sme tam boli 6, 7 a nevedel som pochopiť, že kto to vyfinancuje. No a tak boli tam dobrí sponzori, dodávateľi energie a podobne, takže tak nejako to vykrývali aj v minulosti, pretože inak to nejde. Treba si uvedomiť, že fakt aký veľký sme. Veď nebudeme musieť chodiť ďaleko. Keby sa neotvorilo kúpalisko, tak to by bol čurbes v úvodzovkách, ale tak ja to vnímam, áno, je to potrebné takúto možnosť mať, hlavne keď sú tie horúčavy, ale zase keď mám také informácie od prevádzkovateľa, že tam príde až 5 ľudí alebo až 10, keď je pekný deň, no tak potom treba zvážiť, že či tie peniaze sú tam skutočne nejaká veľmi efektívne použité, ktoré na to mesto poskytuje ako príspevok pre strednú odbornú školu ako prevádzkovateľa. Ale to je už vec, či tí ľudia dokážu triezvo uvažovať, čo by tu bolo dobré, lebo nie je problém niečo postaviť. Problém je, aby ten projekt bol udržateľný. A keď ho nemáte ako vyfinancovať, tak sa vám to rozpadne medzi prstami a bola to úplne zbytočná vyhodená investícia. Ja to stále hovorím, že postavme si letisko a budú všetci sem chodiť a zistíme, že nebudeme aj na lietadlo a nikto sem nebude chodiť, pretože nebude mať kvôli čomu a bude pristávať stále v Bratislave alebo vo Viedni. No, tak ako, to je o tom, že kto sa pýta, čo sa vlastne pýta a potom človek tak niekedy rozmýšľa, že fakt, mali by sme tak zvažovať, čo skutočne by bolo potreba a čo nás tak trápia. A keď je to niečo, čo je rozumné na zamyslenie, tak určite ja sa vždy s tými pripomienkami zaoberám a snažím sa seriózne, ale o serióznych nejakých nápadoch, seriózne sa s nimi zaoberať a venovať sa im. Dobre, takže toľko Lidl.